Vytoč si to. Poď na bok. Zachraňujú auta. Toto už bolo po nádrž zaliate. Mami, iba skedeli gumáky. Toto je všetko ináč suché. Plot má vyše 2 metre a vidno z neho nejakých 40 cm. Od ľudský. Tu na ho už zburalo. Ale kde si tu? Tam je... Si Palo, beka! Máš rok... Nechoď tam. No, vidíš tu vody. Pozri, jak tam bere haha stromy. Vidíš po vode, jak letajú? To je tam. Skočí do tej vody. Však si skoč a zaplávaj si. Poznám? Nemôžem ani povedať. Popánky budem mať aj ten bokreč. Zatiaľ sa ešte držíme. Ale ak to rachne a dostane sa nám to tam, tak bude to ťažké, jo? No ale najhoršie je, že aj sade sa blíži voda. Od Podsadku, aj tu od Gaudasu. Invázia na náš dom. Dobre, budeme končiť. Ozveme sa za chvíľku.